Urbex Zakopane. Palina. Opustená budova v Zakopanom. Tam ďalej to pokračuje. Urbex Zakopane. Urbex Zakopane. Palina. Opustená budova v Zakopanom. Tam ďalej to pokračuje. Ty vole, ten dom tam vzadu. Krásne, Mojka. A toto sú tie zážitky? Samozrejme. Tam vzadu je Poprad za tými horami. Urbex Zakopane. Palina. Opustená budova v Zakopanom. Tam ďalej to pokračuje.